Túto závodnú sériu netreba vôbec predstavovať. Séria Colin McRae Rally žije v podstate dodnes, aj keď sa už v názve nepoužíva meno slavného jazdca McRaea, pretože ten v roku 2007 zomrel pri páde helikoptéry. Posledný krát sa jeho meno ukázalo v Dirt 2 z roku 2009, ktorý bol venovaný posledným momentom v kariére McRaea. Pred rokom Codemasters vyrobilo a vydalo Dirt Rally 2.0, najnovší diel z tejto série. V dnešnom videu si predstavíme úplne prvý diel, povieme si niečo o jazdcovi McRaeovi a jeho živote a rozoberieme si postupne jednotlivé krajiny, v ktorých budete jazdiť. A berte toto video aj ako takú poctu človeku, ktorý sa stal legendou a už tu s nami dlhý čas nie je. Prvý Colin vyšiel v januári roku 98 na Windows a PlayStation pod vedením Codemasters. Najskôr vyšiel v Európe a do Ameriky sa dostal až o 2 roky neskôr. Ja som si vybral verziu pre PlayStation, pretože na Windows som hru nedokázal spustiť. PC verziu nenájdete ani na Steam či Gogu, čo je škoda. Čo sa týka názvu, stále ho neviem správne vysloviť, pretože v minulosti sme tejto hre hovorili Colin McRae a nie Colin McRae Rally. Ale tak všetci vieme, o ktorú hru sa jedná. Budeme jej teraz hovoriť skrátene Colin. Colin je závodná rally hraná pomedzi simulácie a arkády, aby bola prístupná širšiemu okruhu ľudí. Tak si ju mohli užiť ako nováčikovia, tak profesionáli. Preto sa stala po vydaní veľmi úspešnou a do roku 2002 sa predalo 4 milióny kópií. Vývoj hry trval rok a pol a autori sa nechali inšpirovať hrou Sega Rally z roku 1994 na automaty. Osobne som mal možnosť tieto automaty vyskúšať v Cibienovej herni v Prahe a bol to zážitok. V roku 1994, kedy tento automat vyšiel, to musela byť pecka. Ďalších inšpirácií to bol Screamer Rally z 97. a závody na vodných skútroch Wave Race 64 na Nintendo 64. Prečo sa inšpirovali práve touto hrou, to vám povedať neviem, asi kvôli grafike a fyzike. Autori jednoducho chceli vytvoriť realistickú rally hru, ktorú by si všetci hráči mohli zahrať aj doma. V tom čase ich moc nebolo, v roku 1997 vyšlo V-Rally a v 1998 práve Colin. Preto tieto dve hry spopularizovali a naštartovali nový závodný žáner. Autori použili engine z ich predchádzajúcej závodnej hry TOCA, samozrejme veľmi modifikovaný. Zaujímavosťou je, že sám McRae sa podielal na vývoji Colina. Rally jazdcov a ich spolujazdcov musí človek obdivovať. Rútia sa vo veľkej rýchlosti cez úzku cestu a strúhajú jednu zakrutu za druhou, ako by to bola hračka. Veľký rešpekt všetkým jazdcom, hlavne McRaeovi. No rally nie je nikdy len o jazdcovi. V závodoch sú v jednom aute vždy dvaja ľudia, jazdec a spolujazdec. Tí si musia navzájom veriť, pretože spolujazdec je očami jazdca. Bez kopilota by nedal jazdec ani jednu zákrutu, verte mi. Aj vy sa budete musieť naučiť veriť každému slovu vášho kopilota, inak len ťažko prejdete trať. Ako povedal McRae, bez svojho kopilota by som bol strašne pomalý, preto mu verím na 100%. If Derek didn't tell me anything, I would be so slow. I would never win anything. So, I mean, I rely on him getting his job 100%. Váš kopilot vám bude hovoriť po anglicky, aká náročná zakruta vás čaká a bez neho by ste boli fakt slepí, pretože mapu tu nemáte. Jednotka, dvojka a trojka sú ľahké zákruty a ani nemusíte spomaliť. Štvorka a päťka sú veľa prudšie, takže musíte spomaliť a potom tu sú 90 stupňové zákruty, či serpentíny alebo rôzne prevýšenia. Super je, že v hre sú perfektne urobené vizuálne šipky podľa farby. Zelená je najľahšia, červená najťažšia. Pri veľmi rýchlom slede za sebou idúcich zákrut sa šipky dávajú pod seba, až nevidíte na cestu, takže niekedy zavadzajú. Ja som si ale neskôr zvykol už len počúvať hlas jazdca a jednotlivé čísla, aby som vedel, či mám spomaliť alebo ísť plnou rýchlosťou do zákrut. V reáli si musia kopilot s jazdcom pomaly prejsť každú zákrutu a napísať poznámky o trati, aby ich mohol kopilot v tej rýchlosti jazdcovi hovoriť. Takýto poznámkový blok mal až 80 strán. A teraz si skúste predstaviť čítať takýto papier, keď sa rútite takou šialenou rýchlosťou. A v jednom videu Colin McRae jednej reportérke s kľudom angličana vysvetľoval, ako robí rôzne triky s autom. Veď sa pozrite. Demonstrate a Scandinavian flex. You throw the car in the opposite direction to the corner, just here. So we look like we're going over there. We're going to go over the bank and then we turn into the corner. It feels not as fast when you do that. It felt like you would lose time. Generally we'd lose time now because of the brakes and the
the transmission and the whole car responds so well now to driver input, you don't have to throw the car around as much. So still the smoother you can go, the faster you go. Yeah, exactly. Colin McRae sa narodil 5. augusta 1968 a zomrel 15. septembra 2007. Nedožil sa ani 40-ky. Bol rodený Škót, môžete si všimnúť jeho prízvuk v angličtine. Colin sa narodil do rodiny závodníka. Jeho otec Jimmy, ktorý mimochodom stále žije, vyhral 5-krát britský rally šampionát, preto Colin mal od koho zdediť gény. Jimmy mu sa narodil, keď mal 24 rokov. Jimmy sa poslednýkrát stal šampiónom v roku 88 a svoju kariéru skončil v 89 roku. Colin McRae akoby po otcovi prevzal operaty a v rokoch 91 a 92 sa stal britským šampiónom. V 95 roku sa stal prvým Britom a najmladším jazdcom, ktorý vyhral svetový rally šampionát. Vtedy mal Colin 27 rokov. Zaujímavosťou je, že ešte predtým, než začal jazdiť v štvorkolesových monštrách, súťažil v motošporte na motorkách. V roku 93 až 98 jazdil na Subaru a legendárnej modrej 555-ke. Preto aj na obale hry je Subaru a aj CDčko bolo ladené do modrej farby. V hre potom Colin jazdí tiež na Subaru a aj vy si ho ako svoje auto môžete vybrať. Tak som s ním jazdil. A Ičko McRae je najlepší jazdec v hre, preto hlavne s ním budete superiť o čas. Ako kopilota budete počuť Nickyho Grista, ten robil Colinovi spolujazdca až do roku 2002, kedy sa pohádali, preto ho musel Colin vymeniť za Dereka Ringera, vďaka ktorému predtým vyhral v 95. šampionát. A budete počuť aj samotného McRaea v tutoriáli, kde vám bude vysvetľovať, ako máte jazdiť. Naopak vašimi oponentmi budú také mená ako Richard Burns, ktorý sa dočkal vlastnej rally hry v roku 2004, či fínsky Juha Kankkunen, Backlund a iní. Autá sú licencované a je ich celkom dosť. Okrem Subaru nájdete aj Mitsubishi Lancer, Ford Escort, Toyota Corolla, Renault Maxi, Seat Ibiza či Volkswagen Golf. A dokonca aj našu Škodu Felicia. Tá je ale pomalá a ledva vyjde kopec. Potom tu sú tajné vozidlá, ktoré si môžete odomknúť na šampionáte v špeciálnych tratiach, keď budete mať najlepší čas zo všetkých jazdcov. Tam je napríklad pomalý Ford Escort, Ford RS200, Lancia Delta a Audi Quattro. Ford RS200 a Audi sú strašne rýchle auta a budete mať problém ich na vozovke ukontrolovať. Preto som mal radšej vyváženejšie auto ako Subaru, ktoré je rýchle a zároveň sa dobre ovláda. Kamier, ktoré môžete použiť, je veľmi veľa a určite si nájdete tú svoju. Mne sa najlepšie riadilo z prednej kapoty. Tam som mal najlepšiu viditeľnosť a mohol najrýchlejšie reagovať. Z kokpitu, keď vidíte volant, sa moc nedá hrať, pretože celá kabina sa divne natriasa. Keď som si dal pre zmenu tretí pohľad, síce som videl pekne auto, no odozva mi prišla oneskorená. Preto som zostal pri pohľade z prednej kapoty. Z obtiažnosti sú na výber 3 stupne, z toho sú na začiatku prvé 2 otvorené. Tak som šiel strednou cestou a hra vôbec nebola ťažká. V zmysle, keď som na trati urobil veľa chýb a veľakrát som niekde narazil, stále som mal zo všetkých jazdcov najlepší čas. Inak je hra ťažká ako sviňa, pretože sa stále mení povrch, po ktorom s vozidlom idete a neustále sa musíte adaptovať na novú cestu. Trate si rozoberieme ďalej. Výber modov nie je veľký, máte tu šampionát, klasické rally a časovku. Ešte tu je aj škola rally ako tréning, ktorou vás prevedie Colin McRae, no tu som preskočil. Odporúčam začať šampionát, pretože keď ho prejdete, otvoria sa vám nové trate, nové autá a obťažnosť. Krajín v šampionáte je celkovo 8 a my si prejdeme každú jednu a niečo o nich poviem. Každá krajina sa dá prejsť za 40 minút. Ak by niekto nevedel, ako šampionát v rally funguje, tak v Novom Zélande máte napríklad 6 úsekov a v každom idete z bodu A do bodu B. Časy všetkých úsekov sa na konci sčítajú, preto nemusíte byť v každom prvý. V jednom môžete byť o 10 sekúnd lepší, v inom o 5 sekúnd horší a aj tak vyhráte. Následne získavate body za to, na ktorej priečke ste sa umiestnili. Na konci šampionátu sa vám sčítajú body za celých 8 krajín a podľa toho sa zistí, kto vlastne vyhral. Prvou krajinou, do ktorej sa pozriete, je Nový Zéland. Cesta je zložená len zo štrku a bahna, takže nič, čo by vás potrapilo. Vždy budete jazdiť buď 1, 2 alebo 3 úseky za sebou a až potom si môžete opraviť auto, vymeniť kolesá či inak upraviť vozidlo. A všetky mechanické veci máte len 60 minút, no oprava moc času nezaberie a ani výmena kolies. A nie je nad to, ako opravoval svoje auto McRae.
Niekedy pôjdete najskôr po suchom povrchu a následne sa dostanete do bahna, preto sa oplatí meniť kolesa a prispôsobovať si ich podľa povrchu, ktorý nasleduje. Vždy si môžete pozrieť etapy, ktoré vás čakajú, aké bude počasie a po akom povrchu pôjdete. Zaujímavé je, že hra vám už automaticky prednastaví najlepšie nastavenie, takže som až tak často meniť súčiastky nemusel. Zeland je pekne zelený, len v tretej etape vám bude pršať a užijete si prvýkrát šmykľavejší povrch. To je ale aj tak ešte slabý odvar toho, čo vás čaká a neminie. Poďme na druhú krajinu, Grécko. Tu si užijete slnečné počasie bez dažďa a prašný štrk a asfalt. Inak sú trate veľmi jednoduché a zvládnete ich bez problémov. V Rakúsku začne práva sranda. Začínate v horách a budete sa brodiť v snehu. To bude pre vaše jazdecké zmysly zo začiatku šok. Budete si musieť zvyknúť na extra šmykľavú trať a veľakrát budete prvý úsek opakovať. V 4. úseku prvýkrát zažijete nočnú jazdu a super aspoň je, že sa budete pohybovať na asfalte. Aj tak toho budete vidieť veľmi málo, preto musíte veriť svojmu copilotovi, ktorý vám hádže rýchlosťou blesku čísla, aká zakruta vás čaká. 4. krajina je Austrália, takže očakávajte poriadnu divočinu. Cesta je veľmi prašná, no aspoň dosť široká. Dostanete sa do otvorenejších priestorov a zajazdíte si aj v noci. Na konci si zasúťažíte o Ford RS200. Švédsko vás privíta svojou mrazivou atmosférou a budete sa doslova klzať na ľade. Tak odporúčam natiahnuť najostrejšie kolesá, aké máte. Potom vás čaká sneh a začne snežiť. V 4. úseku pôjdete v noci po úzkej šmykľavej ceste a okolo vás samé mantinely. Takže som sa cítil ako na boboch v zimných olympijských športoch. Po ľadovom švédskom kráľovstve vás čaká ďalšia divočina, tentoraz na úzkej horskej ceste na Korzike. Vďaka za to, že okolo cesty sú zvodidlá, pretože inak by som minimálne 100-krát prepadol do rokliny. Na druhú stranu vás čaká nádherná príroda, plno divákov a skvelá cesta, po ktorej sa konečne nešmíka, takže si zase budete zvykať, že nemusíte ísť do zakruty v šmiku a v predstihu. Keď sa dostanete dole pod hory, čakajte plno rýchlych zákrut, ktoré vám nebude stíhať váš kolega ohlasovať. Predposlednou krajinou je Indonézia. Zo začiatku to bude v pohode, okolo vás samé palmy, no vašim nemesisom sa stane piesok, po ktorom sa nedá jazdiť. Nemôžete totiž na ňom ísť rovno, musíte použiť štýl škandinávskeho švihu, ako ho v jednom videu krásne vysvetľoval sám McRae. Tiež vás čaká nádherná príroda a v 3. úseku zažijete poriadnu tropickú búrku. Poslednou krajinou bude Spojené kráľovstvo. V informáciách o trati sa dozviete, že vás čaká totálny rally zážitok. Sneh, bahno, dážď a štrk. Takže extrémne klzký povrch, k tomu úzke cesty a na kraji stromy a rôzne odložené polená. A v 5. etape prvýkrát hmla. Čo by to bolo za Anglicko, keby ste si nemohli zajazdiť v hmle? Jediné, čo mi vadilo, že v menu nehrala žiadna hudba. V hre mi až tak nechýbala, pretože sa človek sústredí na jazdu a len by mi prekážala. Ďalší minus boli chýbajúce a doskakujúce textúry. Najviac som si ich všimol v posledných krajinách, to už bol extrém. Autori pritom mali problém hru optimalizovať pre PlayStation kvôli obmedzenému výkonu. Na PC hra mohla vyzerať oveľa lepšie a v podstate bez obmedzení. Na PlayStation autori museli uberať, teda znižovať kvalitu textúr, dohľad a tak ďalej. A aj keď je hra v 3D, stromy a diváci sú 2D sprity. Preto kolízia so stromami je všelijaká a nedá sa predpovedať, čo sa s vami stane, keď do stromu narazíte. Buď sa odrazíte ako pinballová loptička, alebo vás to vyhodí do vzduchu. To isté platí pre kolíziu s plotmi alebo zábranami. Radšej sa ich nedotýkajte, pretože výsledný efekt je nepredvídateľný. Fyzika poškodenia tu nejaká je, no aj keď som niekoľkokrát auto prevrátil a plnou rýchlosťou nabral do stromu, stále som mohol jazdiť a na rýchlosti či ovládaní sa to takmer vôbec neprejavilo. Ale Colin McRae jazdil podobne a do cieľa s autom veľakrát prišiel v dezolátnom stave. Fyzika aj tak bola v tom čase premakaná, čo sa týka chovania vozidla na ceste. V tom čase vyšiel arkádový Need for Speed 2 a 3, preto Colin bol výrazným osviežením v závodnom svete hier. Prvý Colin ma veľmi bavil hrať. Celkovo je pre mňa rally zábavnejšie než okruhové závody. Z alternatívnych rally hier môžem spomenúť V-Rally, ktorý vyšiel na PlayStation o rok skôr, alebo hneď druhý diel Colin McRae Rally, ktorý pridáva veľa vylepšení a osobne ho odporúčam. A z novších si vyskúšajte nové Dirt Rally a Dirt 5 by mal výsť tento rok v októbri.